kávu. Gorilka, čo? Gorilka? Páci, čo? Chceš mi dať facku? Tak si ju daj. To med. Peťa. Dobre, Danko. Nevyspatá som. Danka. Musím ísť skorej spať so sliepkami. To je to. A ja som noho nespala. Ako sa máme, Monika? Teplo ti bolo? U nás je príjemne. Lepšie? No, pohoda. Život ide ďalej. My tu máme príjemne našťastie. Nemáme tu také tepla, jak na západe. Takže v pohode. Karma si nájde. Ty veríš na karmu? Skôr Boží trest, ale karma ne. Ver mi. A ja som čítala, že karma v podstate to není, že karma je to, že ťa má niečo naučiť a posunúť ďalej, nie potrestať. Ale keď je človek zlý, Boh mu dá niekoľko šancí. A potom dostane Boží trest. Boh netrestá. Nie, neviem, nemusí. Môže, nemusí, Pánovi. Až to na to. Ja jebem celú karmu. Monika, jebem celú karmu. Keď niekto od teba nestojí, tak nebudeme ho nútiť, alebo nebudeme sa handrkovať. Keď niekto ťa hovára, no na čo sa bude s tým zapodievať. Áno, no vidíš to. Jebať na každého, čo? Jebať na každého. Môžu ísť všetci do piče. Najprv ti ruky podávajú a potom ti ich lámu. Na čo sú ti také ľudia? Na čo sú ti také ľudia? Jebať do nich. Jebať do nich. Naraz mi to povedaj.